Pribudli nám viacerí mladí, viaceré mladé výtvarníčky. Aj v prílu dneška sme mali zasadnutie a veľmi seriózne sme posúdili viaceré žiadosti. V krátkom čase nám pribudlo takto dohromady 14 členov výtvarného zboru Matice Slovenskej. Pričom viac ako polovica z nich, z tých mladších, vystavuje tu napríklad teda súčasť tejto našej galérie, alebo teda výstavnej stene výtvarného odboru Galérie Matice Slovenskej. Ja vás chcem privítať na tomto našom podujatí. Spomeniem iba toľko to. 1. decembra minulého roku náš výtvarný odbor prerokovával svoju úlohu, koho by bolo vhodné oceniť osobnostných kvalít a zásluh. A samozrejme aj z hľadiska toho, kto sa koľkého veku dožije. Pán predseda, chcem ti predstaviť dvoch sedemdesiatníkov a jedného ešte troška staršieho. Ale my sa priznajú k tomu, že už majú 70 rokov. Jeden je Emil Semanco, ktorý je isté, že matičiarsky mimoriadne blízky. Ten ďalší je pán Andrej Smolák, takisto 70-tník, o 4 dní mladší od pána Semanca. A Marian Polonský, pri tom mene Marian Polonský sa ja predstavím. Marian Polonský je výtvarník, ktorého sme chceli navrhovať na štátnu cenu. Ale žiaľ, jeden z pánov prezidentov nám povedal, že štátna cena sa nesmie udeľovať, že iba my môžeme ďalej odovzdávať. Takže až teraz kompenzatívne pripomínam hodnoty tvorby majstra Polonského, jeho keramikárskú tvorbu, to je jeho doména, niekdejšia doména a samozrejme to, že je dosť špecialista, ale nie bezúchy špecialista na cyklometodické témy a podmety. Má svoje pamätné tabule, ktoré sú na pamätných miest, tak naozaj nie do originálnejších pamätných miest, a to Santa Maria Maggiore, pokiaľ viem, v Ríme, takisto je to v Benátkach, takisto je to v Elvangine, teda tam, kde doslova potupne chceli pokoriť hrdosť metoda, svetého metoda, teda aby sme boli ešte aj komplexnejší. To sú tri osobnosti, ktoré sa patrí predstaviť, ale chcem zároveň poprosiť v rámci Matice pristúpte k vlastnému protokolárnemu aktu. To znamená, bolo by vhodné tieto tri osobnosti vyzvať a odovzdať im najvyššie možné matičiarské ocenenie. Tak tu ste. Takže, drahí kolegovia, ale pre všetkým matičiarky, matičiari. S obrovskou cťou, že môžem sa zúčastniť toto multižánového podujatia, ktoré iniciátorom je výtvarný odbor pod vedením pána predsedu pána Skraka, ale aj pána doktora Perného. Ja som veľmi rád, ešte to poviem takto komplexne, že je to aj veľa mladých ľudí, mladých kreatívnych umelcov, výtvarníkov, ktoré ešte mnoho povedia tej našej slovenskej kultúre a výtvarníctvo ako takému, ale mňa veľmi teší, že môžeme to spojiť neoddelne vlastne aj s udelením týchto cien našim kolegom, tiež výnimočným osobnostiam, ktorých takmer všetkých dôverne poznám, osobne spolupracoval v rôznych oblastiach, v rôznych časových pásmach. Sme sa stretli, dokonca som nebol ani predseda Matice Slovenskej, takže je to pre mňa takáto čest. Už vo Vranu aj na Topľov sme sa stretli v súvislosti s bustou a osadením busty Cyrila Daxnera, ktorý robil Tomáš Polonský, syn. No ale ja som veľmi rád, že sme tu na tomto historickom mieste, lebo táto budova je budova Slovenskej ligy a v súčasnosti toto poschodie je aj sídlo Matice Slovenskej, ako správne si povedal pán predseda predpoli kancelárie
Andrejovi, pôjdem tak, ako sú zaradené, hej. Andrejovi Smolákovi za hodnotné výpadné dielo, zásluhy pre organizovanie výpadného života doma v zahraničí, vyobrazení vlastne našich spolupredsedov, tesne po obnovení Matice slovenskej v roku 1919. Je to mimoriadna cena Matice slovenskej udelovaná naozaj v výnimočných situáciách. Myslel som, že až tak už nepoznáme, ale srdečne vážne vám gratulujem. Vždy je dobré, keď si vás niekto všimne, že niečo robíte pre tento slovenský národ a rusínskú národnú menšinu, ja som Rusín, a vás ocením Matica Slovenska. Bol som pri založení umeleckého odboru Matice Slovenskej, aj bol som toho niekoľko rokov, teda neviem koľko, presne, ja ešte poviem dlhoročným členom výboru. Dokonca. Nikto som nechcel byť slávny ani populárny, len som poctivo robil svoju prácu a asi sa to oplatilo, takže veľmi si to vážim. Momentálne som z Ostiny, ktorá nevedie skovačo v Bratislave, aj galeriu mám v Bratislave, ktorú vedie môj syn, ktorý teraz je vo funkcii fotografa. Takže poctivo ďakujem, vážim si to, bude to zaoberať veľa. Určite hodné miesto mojej zbierky, takéto rôzne ocenenie. Ďakujem. Ja. Slova. Možno podotýkam, že spolupráca medzi slovenskou a rusínskou intelektuálnou, by som povedal, že to trvá nie desiatky, ale stovky rokov, ktoré sú dohromady prirodzené. Spája nás nielen slovanské myšlienky, ale aj celometodické dedičstvo, kultúrne a mnoho iného, dokonca aj etnické dedičstvo, lebo slovenský a rusínsky národ je veľmi prepojený. Tribuzenské etnicky inak. Dovolte mi teda kolegovia Milovi Hesmancovi udeliť túto mimoriadnu cenu. Ja poviem, že my sa stretávame už celé roky, pravidelne, nepretržite, ešte keď som bol len, dokonca som nebol ani tajemníkom Matice slovenskej, vieš, že v rámci slovenských národných novín, myslím si, že tá spolupráca už bola výnimočná príklad. Gratulujem. Ďakujem. Som sa ospravedlnil za malý zdravotný handicap. Vypil som studené pivo. Takže takto to dopadlo. 12 rokov pracujem v Slovenských národných novinách ako zastupovačný redaktor. 12 rokov a 2 infarkty. Tak asi to vidíte, že ako, aké stopy, aké nasadenie človek asi v tých novinách má. 12 rokov vediem umeleckú besedu Slovensku ako starosta tohto najstaršieho umeleckého spolku na Slovensku. Tuto som sa chcel poďakovať teraz oficiálne predsedovi. Škoda, že tu nie je aj správca, lebo keď nás zovšadia povyhadzovali, lebo to národné sa teraz nejako veľmi nenosí. A náš spolok má v svojich stanovách napísané, že sme takí neformálny člen Matice slovenskej kolektívy. Máme stanova napísané, že keby sa s tým spolkom niečo stalo, tak majetok umeleckej besedy slovenskej má pripadnúť Matici slovenskej. Dvakrát sa to stalo za týchto 3 rokov, že spolok rozpúšťali a vlastne ho absolútne nejako znášali zo sveta, ale nikdy sa nestalo, že majetok prípadov Matici slovenskej, preto aj ten dom, o ktorom píšu, že je umelka, to bol dom Matici slovenskej, ktorý patril umeleckej besede slovenskej. Naši kolegovia ho zo svojich darov a zo svojich zbierok oslavili. To teraz cítim osobne ako krivdu, že to nám nepatrí, ale nepatrí Matici slovenskej. Nikto sa do toho nechcel púšťať, lebo vtedy po tých dramatických dňoch záveru roka 89 si mysleli, že všetko bude nejako tak, akože znovu bude nejaká spoločná nejaká organizácia výtvarníkov, že už v marci 1990 vznikli tri aj umelecká beseda slovenská obnovila svoju činnosť. No ale pán Snopko a ďalší, ktorí boli na ministerstve kultúry, majetkoví
nechcem povedať čachrami, ale jednoducho to takto zabetonovali, že to bude práve v Slovenskej výtvarnej únii na my, odtedy vlastne si hľadáme strechu nad hlavou. Takže aj preto využívame aj tieto priestory. Máme tu, keď nás vyhodili nás pani Zemková z rozhlasu, keď sme boli 13 rokov, sme mali tu galériu Atrium, dali sme tam 260 000 korún do toho na osvetlenie na paneli. Na pani Zemková, keď prišla do funkcie z jedného dňa na druhý, povedala, dajte si to, vám to vyhodím na ulicu. A tak sa to stalo viackrát, až nakoniec sme tu našli nejakú takú strechu nad hlavou. Tuto v tejto miestnosti máme svoje svoze a tam vedľa v takom kumbáruku, keď niečo potrebujeme, sú oni uložiť. Ale dlho rozprávam. Takže ďakujem. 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 Samozrejme, istá mná činnosť pokoj veľmi široká. My sme mali za tých 33 rokov od obnovenia činnosti spolku vyše 270 podujatí. Máme teraz onedlho v Košiciach v Kotroparku 31. skôr celoslovenskú výstavu spolku. Takže predseda dovol túto takúto malú brožúrečku, kde sú moje aktivity výstavné a prezentačné toho roku, aby si videl. No a to asi všetko. Ja mám radosť, že sa obnovuje činnosť. S potešením som prijal aj tú informáciu, že 14 noví členovia pribudú do výkladného odboru. A je dobre, že sú tu takí malí dynamickí ľudia, ktorí naozaj si na tom zavajú nejako. Aj keď občas ja prchujem, lebo ja som tak založený skeptik. A to, čo sa už okolo mňa nejako obtrelo, tak už ma aj nejako opravňuje, aby som mal takýto postoj. Takže nech žije Matica a nech žijú jej jednotlivé odbory. Ďakujem, pán kolega, ale naozaj ma to potešilo, lebo v dobe, keď do určitej miery Matica síce prežila ten hlavný útok na seba, ale pokračujú, by som povedal, také menšie nuanci politiky voči Matici slovenskej. Máme tu vlastne medzi sebou ľudí, spolupracovníkov z rôznych odborov, z rôznych, by som povedal, prúdov spoločenského, kultúrneho, sa aj vedeckého života, a že naozaj môžeme zhodnotiť, že sa niečo aj podarilo a Matica slovenská a ostatné organizácie pri Bruselskej budeme naďalej spolupracovať pevne a jednotne. Dovolte, aby som odovzdal túto mimoriadnu cenu Matice slovenskej majstrovi Marianovi Polonskému za výnimočné výtvarné dielo rozvíjajúce odkaz celunestej tradície a tým aj Matice slovenskej. O to viac, že my vlastne spolupracujeme takto nepriamo možno najmenej si myslím, že nejakých 10-12 rokov aj prostredníctvom syna Tomáša. Čo možno povedať? Aj do budúcich rokov je to najlepšie. Nech sa darí. Práve šťastný toho. Vítam zobrazenie hrdinovia národa. Takže mi to žiaľ národ spíšťa sa do tej medaily. A zaujímavé, keď medaily dostane medailu, tak my sa pozerá, čo je na medaily. Je dobrá. Pán predseda spomenul, že to bude o Slovenskej ligy, tak my sa budeme snažiť z tej Slovenskej ligy dostať svojho prácu do Európskej ligy, ale možno aj do jednej. Do extra ligy. Ďakujem veľmi pekne za toto vyznamenanie a kolegom, ktorí povedali. A na Emilové články a Emilové diela sa vždy teším, keď si slovenský malý je zdravý. Takže, ja už toľko napíšem. Vážení priatelia, ja medzi nami vítam aj hudobnú časť tohto podujatia. Adalfán Magula, multiinstrumentalista, ktorý vám v rámci tohto odovzdávania slávnostne zahrá na našom tradičnom hudobnom nástroje na fujare, takže Adam, nech sa páči. Pani Pánušik sa hlási na služby. Dobro vlečený. Je to čaro. Ani tak nie, Jorko. Tak to pesničková hľadačka. Tak zahrám také svoje. Nech to má pestrosť. To, čo poznáte. No.
Joj, ale na mne spúšti pujanočka malička, joj, po janských vatrách šušti, šušti, lebo je malička. To som si teda vymyslel. Ďakujeme. A ide mu to dobre, takže Adam Fano Magula pred 10 rokmi približne sme spolu hrali v rádiu 9, dokonca sa musím pochváliť. 9 rokov, tak to zaokrúhlime. Takže on to odštartuje takýmto netradičným, zaujímavým nástrojom, ktorý sa volá teraz Hangpan či Hangpan? Hangpan. Hang je zo švajčiarčiny, čo je tiež akože ruka. No. Hang drum, ručný bubon. A švajčari, no švajčarská. Takže nakoľko to multižádové podujatie, už sme mali tradičný nástroj, tak teda sme mať kozmický nástroj. A tým začneme teda druhú časť, nech sa páči. Áno, vesmírne nadhľady s tradičnými kolegmi. Thank you.
Adame za tento netradičný úvod a ďakujeme za to, že prišiel gratis zahrať na naše podujatie, veľmi si to vážime. A ja vás vítam teda už v druhej časti tohto podujatia a vítam čestných členov Spolku slovenských spisovateľov, ktorý vám teda na úvod predstavím. Prvým z nich je kandidát vied, doktor Jan Tasberík, pastník, literárny kritik, kulturolog, narodený v Rimavskej Sobote, vyštudovaný filozof, takže sme vlastne kolegovia. A taktiež sa venoval kulturologii, takže v tomto sme kolegovia, literárnej kritike a estetike ešte dodávam. Pracoval na Filozofickej fakulte Univerzity Komenského, Slovenskej akadémie vied, aby som nič nezabudol, tak si to radšej čítam. V Národnom osvetovom centre bol organizátor literárnych súťaží, vyhľadával talenty, čo je ďalšia vec, čo nás spája, tiež sa snažím hľadať talenty. Jeho tvorba je tvorba teda poetická, obsahuje motívy prírodné, osobné, ale aj protivojnové, otázky osudu a tak ďalej. Získal niekoľko ocení vrátane dvojnásobnej prémie literárneho fondu. A bolo to konkrétne za diela Za svetlo a iné stroje a Sporný bod svetla. Doktor Alexander Halvoník je prozaik, literárny kritik, vedec, redaktor, editor. V roku 2019, dámy a páni, získal mimoriadnu cenu Ministerstva kultúry za celoživotný prínos pre literárnu kritiku v rámci modernej slovenskej literatúry. Pracoval v niekoľkých inštitúciách, podobne ako kolega ČTK, Univerzitnej knižnici SAV, šéfredaktor vydavateľstva Veda, riaditeľ odboru knižnej kultúry SSR, riaditeľ vydavateľstva Spolku slovenských spisovateľov v roku 1997-2002, a napokon aj riaditeľ literárneho informačného centra, takže máme tu skutočne ďalšiu významnú osobnosť, ja som rád teda, že prijal pozvanie. Jeho tematický okruh je teda najmä zameraný na osobnosti na prelome režimov, to je taká hlavná téma, ale venuje sa tiež aj recenzovaniu a reflexii prózy v rokoch 1994 až 2004, teda tak to má oficiálnu životopise. Takže páni, vítam vás na našom druhom multižánrovom podujatí a siedmom cykle rozhovory so spisovateľmi, ktoré teda vytvárame spolupráci Matice a Spolku. A ja sa vás opýtam, čo sa pýtam všetkých spisovateľov, ktorí sem prídu na tento môj spovedný večer. Čo pre vás znamená tvorba? Prečo ste vôbec začali písať a tvoriť? A čo vás vôbec najviac v tvorbe inšpiruje? Začnite, pán kolega. No, tak to je tak komplikovaná otázka, že neviem ani ako na to odpovedať. Určite, že kedysi, keď niekto písal, tak bol z toho nejaký možno zaujímavý efekt spoločenský, možno aj finančný. V súčasnosti nič z toho neexistuje. Dokonca sa mi zdá, že literatúra špeciálne sa dostala na periférium spoločnosti, ale v podstate umenie, ale literatúra osobitne. A tak spomínam, pred nejakými, ja neviem, dvomi týždňami som bol v Martine pozvaný na slovesnú jar a objektívne musím povedať, že to podujatie sa dostalo kdesi úplne inde. Bolo tam asi 20 ľudí a z toho polovica účinkujúcich a za to nemožno vôbec viniť organizátorov, ale to je jednoducho odraz. No a teraz tomu, že v tejto situácii ten, kto píše, tvorí, tak na to musia byť teda sa krajské iné dôvody, ako tie, že za to bude nejaké spoločenské uznanie alebo financie. Ja konkrétne, keď už tá otázka bola tak priama, tak je to, mňa to baví z hľadiska mojho osobného prekračovať svoje nejaké vlastné hranice tvorivosti. To má nie to, že čo ja viem, že teraz, že kto ako to hodnotí, lebo v dnešnej situácii napokon aj častokrát aj tie hodnotiace súdy
sú veľmi ovplyvnené mimoliterárnymi formami. Takže píšem, pretože cítim, je to taká vášeň, vášeň hľadania výrazu tvaru tej novej cesty. To ste spomínali, že je ťažké sa dostať čitateľom, tak možno práve aj účelom týchto multižánrových podujatí je nájsť určitý most medzi rôznymi druhmi umenia a získať si možno aj nových čitateľov, takže robím to aspoň takýmto spôsobom, že podporujem tú literatúru. A tá istá otázka na vás, pán kolega, čo vás inšpiruje v tvorbe, prečo ste začali písať? No tak ja som od malička chcel byť spisovateľ. A možno sa mi to ani nepodarilo. A nepodarilo sa mi to najmä preto, že som mal tú literatúru, tej literatúre strašne veľkú úctu. A malo kedy som sa odvážil do toho pustiť. Tak som sa dal na kritiku. Nakoniec. A proste nech som robil hocičo, tak a robil som toho dosť v živote, v civilnom živote. Tak vždy bola prvá pre mňa literatúra. No a pokiaľ ide o tú kritiku, v tej kritike som si chcel vlastne ujasniť, že čo to tá literatúra je. Od začiatku som to považoval za veľmi zložitú vec. A ako aj, akože aj je zložitá vec. Takže som si chcel ujasniť, že čo to obnáša, čo to, ako sa to robí, ako sa to proste mieša všetko dokopy a tak ďalej. No a pamätáte si na svoj prvý text? Prvý text, čo ja viem, niekde v novinách. V novinách som mal prvý text, že v okresných novinách, Čaci. Rok približne. Čaci, rok približne 62. To bol prvý text, nebol literárny, ale bol o tom, že sme chodili športovať na ihrisko, také okresné, a tam ten správca nás vždycky vyhnal. A vždycky nás vyhnal a nás to samozrejme, že pobúrilo, že prečo, keď je voľné ihrisko, prečo nás tam nepustia, prečo tam nemôžeme športovať. Tak nám vynadal strašne škaredo. No a ja som toto všetko toto použil v jednom článku, čiže novinár ukreslí. Takže toto bol prvý pokus. Prvý text. A to isté u vás. Pamätáte si svoj prvý text? Veľmi dobre si ho pamätám, lebo niekedy v roku 1966 ma to prekvapilo, že som uspel ako 16-ročný na Volkrovej Polianke. A vyšiel v zborníku tá báseň a viem, že jeden, a radšej ho nebudem menovať, zo známych súčasných alebo umelcov, a to tak pozeral a strašne ma zdrbal. Sa pamätám, že hovorí mi, že čo to ty tu píšeš o psoch? Pes, to je také škaredé zviera. Kvoň, to je zviera. Akože on viem, že potom sa dozvedie, že Topolčianko jazdil na tých koňoch, ale a potom ešte jeden sa k nemu pridal. No ja som mal 2 dní komplexy z toho, že píšem o psoch a nie o koňoch. Zajímavé, máte začiatky páni teda. Ale nakoľko to máme predsedu Matice, tak ja sa opýtam takú dosť zásadnú otázku, takú až vtávku, že ako vnímate to, že v minulý rok sme teda oslávili 200 ročnice štúrovskej generácie a toho roku sú aj významné výročia Bernolákovcov. No budeme teda si pripomínať postupom času aj teda generáciu všestlávy. Ako vnímate odkaz týchto našich prvých intelektuálnych tvorcov literárnych?
čo vôbec postavili základ vlastne našej štátnosti, ale aj v literatúry, kultúry a všeobecnosti celej našej identity. Samozrejme, že sú to zakladatelia. Všetko zakladatelia a zakladateľom treba venovať. Poskytnúť všetku možnú podporu a všetku možnú úctu, ktorú sme schopní. Žiaľ, ukazuje sa, že nie sme až takí schopní ako národné spoločenstvo, ako štátne spoločenstvo. Nie sme až takí schopní priniesť tým ľuďom to, čo si naozaj zaslúžia, a čo naozaj vyhorali a že sú niekde na začiatku tejto modernej slovenskej spoločnosti. Takže málo je to stále. Ja môžem dodať, že Matici sme sa postažili teda celkom masívne tieto osobnosti spopularizovať na viacerých podujatiach, tak suplujeme vlastne tú úlohu štátu, ktorý, ako hovoríte, bohužiaľ nedostatočne reprezentuje tieto historické osobnosti. Takže aspoň Matici na tomto pracujeme, myslím, že celkom intenzívne. Venovali ste sa niekedy, vy dvaja osobne, špeciálne štúrovskej tematike alebo Bernolákovcom nejakých svojich článkov? Ja som napísal zo pár článkov, ale špeciálne som sa nevenoval. Mojou parketou boli 90. roky. Tak, súčasná slovenská prosa. Sa človek dotýka pochopiteľne toho odkazu, nemusia to byť priamo, že je to predmet daného textu, a navyše tá otázka má taký niekoľko rozmerov, nejaký spoločensko-politický, národno-kultúrny, literárny rozmer. Keby som vám povedať, tak napríklad pre mňa osobne postava Janka Krála je jeden z tých dominantných odkazov v dejinách literatúry. Je to obdivuhodné, že čo on dokázal. Ale sú tam aj také zmená, ktoré Hrobon napríklad mystik fascinujúce jazykové stránky, to bolo geniálne. A teraz Samo Ozár, to tiež málo kto si to všíma, ale ja poviem takú rovnosť maličko, že keď som bol ešte taký malý chlapec v základnej škole, tak som sa mal som jedného kamaráta a hrávali sme sa na tom dvore a vtedy som vôbec nevedel pochopiteľne, že sa Ozár narodil. Tam v tom dome, kde sme sa hrávali, a pochopiteľne, že on druho bol zabudnutý. Hovorí sa, že to je piaty taký však najvýznamnejší literár. Si ho pripomenuli vlastne toho roku. Takže ja som hovorím takto neuveriteľne, ale vtedy, keď sme sa hrávali, ešte ani to meno nebolo známe. No. Až potom, jak sa volá ten Matice, čo ho vytiahol, ten vedec. Vypadlo meno. No ale takže zaujímal som sa aj nielen o tie špičky, ktoré sú notoricky známe a pochopiteľné. O tých menej známych. Aj o tých menej známych. A musím povedať, že do Hroboňa som, tuším, Vlasto Kovalčík urobil takú nejakú, dozbieral, prišla tak kniha z jeho veci a ja to fascinoval. No. My sme sa mu venovali s profesorom Dubkonom v rámci teda knihy Štúrovcia Hegel. Naozaj ten jazyk, ktorý používal, bol zaujímavý, sa snažil pomenovať hlavne mystické, náboženské veci vlastným špecifickým jazykom. Áno, ale bol to proste človek, ktorý pochopiteľne ten odkaz, ako hovorím, bol rôzny, ale u ňoho ten odkaz v oblasti jazyka bol tiež nesmierne vzácny. Teraz mám na vás takú otázku, takú záľubnú.
Predstavte si, že niekto nepozná absolútne vašu tvorbu. Aj v živote vás nepočul. Ako by ste ju opísali a čím by ste navnadili svojho potenciálneho čitateľa, aby si vašu knihu prečítal, kúpil, alebo si ho vlastne čo našiel na internete? Čo by bol ten prvý váš odkaz, čo chcete s tou literatúrou povedať? Ja neviem, no, tak aj tým, čo literatúru majú radi, ako ju čítajú, ja chcem odkázať to, slovenská literatúra je veľká. Aj to, čo sa týka množstva, aj čo sa týka obsahu. V súčasnosti na Slovensku pôsobí okolo 1000 spisovateľov. No povedali by ste to, že je 1000 spisovateľov rôznych žánrov, rôznych významí a rôznych ideológií a tak, ale je tu toľko tých spisovateľov. A ročne vychádza okolo 600 slovenských kníh, a tiež nikto nevie. Všetci tu nariekame, že ako málo vychádza. Horšie je to, že ich nepoznáme a že ich nevie, že sme si ich nedokázali zhodnotiť, že sme to nedokázali premiešať celé a vybrať z toho to najlepšie. Takže to, čo sa vie o súčasnej literatúre vo verejnosti dnes, tak to je strašne, strašne málo. Strašne málo, pretože existujú médiá, ktoré propagujú alebo forsírujú stylistiku autorov, neokolotiku. A celá tá masa spisovateľov sa dostala ako si ani nepovšimne. No tak aj mojou ambíciou bolo, že nejako dať do súvislosti všetkých, čo píšu a urobiť to nejaký poriadok. A skutočne začali sa tie ročné hodnotenia robiť, čo bolo veľká vec, čo to nikto nechcel robiť, lebo to je strašidelná drina pri týchto tituloch, ktoré vychádzajú. Tak ja som sa do toho pustil a potom som mal aj nastavníkov a aj doteraz ešte mám, ale samozrejme, že zľahčili si to všetci. Zase len tých svojich ťahadov. Keďže nemáme nejaké médiá za sebou. No je tak. Vaša hlavná úloha, tak som to správne pochopil, bolo hľadať v tom obrovskom množstve autorov to, čo je naozaj zaujímavé a má hodnotu. A nejaký systém, z ktorého tá slovenská literatúra... Ale to je literárna kritika. A čo sa týka vašej prozaickej tvorby? A moja prozaická tvorba bola taká, že ja som nechcel písať veľké veci, veľké napríklad romány alebo tak. Som sa venoval takým novelám, povietkám, ktoré sú vlastne romány. Také sú nabité, že sú to vlastne romány. A tie vyšli v knižke generačníci. Máme na stole. Áno. A myslím, že to je knižka, kde sa tak trocha zbiehajú všetky tie moderné tendencie v slovenskej próze, samozrejme. Moderné. To, čo mnohí procenovali a to je tam také parciálne. Ale zdarí sa to byť taký celostný, ucelený pohľad na život generácie 90. rokov, po prevrate. A to je, to nie je ľahká vec, pretože nie, že by o tom o prevrate nikto nepísal, ale píšu tak o tom, ako tam proste ideologicky. A mojou ambíciou je nebyť ideologicky. To je veľmi zaujímavý prístup, lebo naozaj
súčasnosti ideologický jazyk, ktorý mimochodom Vlado Mináš dosť často kritizoval, no. Že ideológia prerastla niektorým ľuďom cez hlavu, tak ten ideologický jazyk v súčasnej spoločnosti naozaj dominuje. Máme 30 rokov po prevrate a socializmus je 30 rokov už mŕtvý dávno. Ale nie, že mŕtvi, ale proste ako spoločenská realita skončí. Ale v našej dajme proze stále. Len to zmenilo farbu, že? Len to zmenilo farbu. Pán kolega, to je istá otázka. No, tak ale tam ja nadviažem na Šaňa, že vidím ešte jeden problém, ktorý to sprevádza, že kedysi, keď boli, dajme tomu, tie výročné alebo aké hodnotenia, tie celostné, napríklad v slovenských pohľadoch, Šmatla, Jan Števček a takýto, tak vtedy sa pred očami vystupoval ten systém slovenskej literatúry. Dalo sa vidieť, že áno, toto je slovenská literatúra. Ale v súčasnosti, Šaňo to naznačil, neexistuje niečo ako fenomén slovenskej literatúry, pretože on sa rozpadol do rôznych skupinových, tak by som povedal, takých podsystémov, podmnožín a každá tá skupina si presadzuje svoj nejaký hodnotový systém, čo predtým teda ten Šmatlák alebo tak dokázali vytvoriť pre celú tej slovenskú literatúru, reflektovať. Ale teraz jednoducho je to tak, rozpadlo sa to na niekoľko takých podsystémov a oni si presadzujú jednak z hodnotového hľadiska, aj personálneho, svoj pohľad na to, že kto je dobrý, alebo aká má byť literatúra. A človeka by to, viete, ani tak netrápilo, keby sa to ešte dialo, dajme to v rámci toho podsystému, ale zaráža ma to potom, že keď nejaká jedna skupina začne mať ambíciu, že ona si uzurpuje právo, ako by hovoriť v mene celého celku. Poviem, existuje taká cena v súčasnosti, už neviem, tretí alebo koľký, štvrtý ročník, že zlatá vlna. Je to absurdné. To by nebolo problém v tom, že každý si môže cenu stvoriť, ako chce. Ale problém začína byť v tom, že oni vyhlasili, že je to národná cena. A nazvali tú cenu podľa svojho časopisu Vlna. V podstate je to istá skupina ľudí. A darom vidím, že tamto stojí Erik Ondrejička, skvelý slovenský básnik. A je úplne jedno, že on napísal skvelú knihu. Jednoducho sa nedostane medzi nominantov. Keď v literárnom fonde, nebudem hovoriť, kto teraz dostane tú cenu, len je to už tretí laureát, ktorý sa nedostal ani medzi nominantov Zlatej vlny. Porota je taká, aká je, a všetko sa to deje ešte s podporou štátnej inštitúcie. Neviem, ako sa to teraz volá, literárne centrum sa to nedávno volalo. Tak slovenské literárne. Aké slovenské literárne? Už je to slovenské literárne. Dobre, ale zaráža. Takže nie je len problém v tom, že oni sa takto majú tie svoje políčka a teraz tam nikoho už nepustia ďalšieho, ale problém je aj to, že jednoducho vyhlásia to svoje políčko na celonárodné políčko. A vás tak vidli, môžeš ísť sa sťažovať na to. Tento problém je podľa mňa celospoločenský a netýka sa len literatúry. Ale tak ešte. Aj dnes je vyraďovaný konkrétne autori zo spoločenského života, respektíve nie sú volaní do médií z politických, ideových pozícií. To by bolo možno aj na samostatnú debatu, že cenzúra v 21. storočí špeciálne u nás. To isté, ale ja som chcel povedať, že
stráca sa mi pred očami niečo také, čo sa volalo slovenská literatúra. No s tým súvisí moja ďalšia otázka. A s tým súvisí, aj celkové postavenie literatúry. Lebo to je vážna vec, že ako má postavenie literatúra v spoločnosti. Títo to síce presadia, ale to sú také podenkové, tomu nikto neverí proste. Tomu nikto neverí, ale funguje to. To je to. Ešte ono prepáč, vieš, že aj otázne je, že kto vôbec čitateľsky stojí za tým? Asi nikto tiež, alebo len veľmi málo ľudí a jednoducho oni sa rozhodnú, že toto je, a samozrejme to nie je len tak, že niekto druhorady, treťorady, ale samozrejme prebieha to za podpory, dajme tomu riaditeľky, bývalé, alebo tak. Nebudem hovoriť o... Anasov literáta. Lebo to je tá partia celá. Anasov literá, vlna a tak. Áno, máme s tými svoje skúsenosti. Ale prejdeme teda k podobnej téme. Ešte ja, keď som porota. Ale už ste jedný porota. Ste ešte porota? Som. Tak to vás zaujíma. V literárnom fonde napríklad. Tam sa zbehne všetko. Teraz. Momentálne tento rok je tam napríklad Štrbka a Podradská. Štrbka je samozrejme, že ich nominant týchto majiteľov pravdy literárnej. No a Podradská nie je. Podradskú oni neberú do tých svojich rebríčkov. Takže tým sa fixuje niečo, čo nemá nejakú oporu v skutočnosti, v čitateľskej skutočnosti. No tak nedá sa to len celkom tak povedať, pretože oni si vždy vyberú niekoho, kto je aj čitateľom. Napríklad teraz majú Veru Mušikovú, tu vysúvajú. Ja. Ale iných asi už nie. Tak ono kontinuálnej literatúry, by som povedal. Také však, čo by rezonovalo širšom čitateľstvom. Čiže stretávame sa vlastne s problémom, že určité malé skupinky ľudí rozhodujú o ideologických nejakých kritérií o tom, kto bude vydávať knihy, kto bude mať finančnú podporu a tak ďalej. To celkom nie, lebo dneska je ten pluralizmus predsa len nejaký veľký, ale rozhodujú o tom, že kto sa bude prekladať, lebo Slovenské literárne centrum je bolo predsa založené na to, aby propagovalo slovenskú literatúru v zahraničí, tak oni vedia presne, koho budú propagovať, potom koho budú vysielať do zahraničia a plus ďalšie benefity. Ja nechcem hovoriť, že to nesledujem nejako tak až podrobne, ale zdá sa mi, ako keby sa točilo v kruhu 20 ľudí. Áno, a potom aj tá literatúra v tom zahraničí náša pôsobí tak dosť chudobne, nie že tisíc spisovateľov. Ja napríklad, keď to samozrejme by sa to dalo rozoberať takto postupne všeličo, ale pamätám sa, že keď bol knižný veľtrh v Budapešti, prvýkrát k tomu došlo k takému masívnemu takému postupu a samozrejme okrem takej divokosti, že usúdili, že takí ľudia ako Peter Jaroš ten známy Hikiš. Takže takíto jednoducho neboli hodní tomu, aby tie veci boli preložené do maďarčiny. No a potom som sa dozvedel, že to, čo preložili a povydávali, tak že vraj sa z toho v podstate ja neviem. Erik, ty to vieš, koľko sa predalo? 10 kusov? Čiže to všetky tie peniaze boli vynaložené, akože tí géniovia, tak, ktorí tam boli jednoducho,
jednoducho nebol záujem verejnosti v Maďarsku o to. No ale bol je nadšený, že toto je ten výkvet slovenskej literatúry. Aby sme sa zase nevenovali na cenzúre, lebo to nebolo vlastne... Nie je cenzúra, to je literárny proces. Je to cenzúra, no isté. Je to realita Slovenska. Ale prejdeme k vašej tvorbe. No. Vy tu máte pripravené ukážky aj z vašej tvorby. Vy ste teda nie len literárni kritici, ale aj tvorcovia. Takže budeme radi, teda si myslím, že keď nám prečítate teda niečo z vašej tvorby. Tak ja som, moje publikované texty sú pomerne veľké, rozsiahle, takže... No také 3-4 minútky. No, tak bude to 5 minút. Tak 5. Ale ja som si vybral text, ktorý si nebol publikovaný a je to také laudácio na niektorú z týchto ocenení Šandberikových. Je to na Janovi Šandberikovi. Považujem to za podstatné povedať tu aj tu o Janovi Šandberikovi, pretože Jano Šandberik patrí medzi tých, ktorí táto mediálna smotanka veľmi neberie. A vieme, že to tak máme. Hoci Jano Šandberik je absolútna špička slovenskej poezie. Podobne ako Erik Ondrejčka. Premier literárneho fondu dostal 4 a raz aj hlavnú cenu. No. Ale on to za skromnosti neprijme. No. Pustite sa do toho. Takže, básne mnohoznačného, mnohoročného kultúrneho priateľa Jana Šandberika, preletieli nad slovenským literárnym kontextom ako si skromne a nenápadne. Zrejme preto, keď ich beh sa skôr podobá maratónu ako šprintu na krátke trate. Šandberik debutoval v roku 1977 a za 40 rokov vydal 6 básnických zbierok. No nikdy sa nevnúcoval ani lámačom básnických rekordov v subverzívnosti, ani z ideologizovaným lámačom básnických charakterov. Svojím vrcholným poetickým výkonom sa neprepracoval v súkromnej slonovinovej veži, ale jeho poézia sa vždy vyznačovala bezpodmienečnou dávkou autorskej subjektivity, bytostne reagujúcou na dianie v sebe a v svojom okolí. Vari donekonečna by sme mohli špekulovať o spojeniach básnika s fenoménmi svetovej a domácej poézie. Niektoré odkazy nájdeme priamo v textoch. Šandberikových básni, niektoré sa stali priamo partnermi lirického subjektu, no vo výslednom tváre básne postáva básnik sám so svojou poéziou, originálom, bez alternatívy. Najfrekventovanejšími slovami v Šandberikových básniach sú svetlo, kameň, slovo. Toto cielené spájanie premenlivosti, reálnej trvácnosti a duchovnosti tvorí i základnú paradigmu jeho básnenia, ktorá prirodzene prešla v čase viacerými premenami a posunmi. Básnická zbierka Svetlo a iné stroje je nateraz pravdepodobne vyvrcholením tohto náročného konceptu Šandberikovej hry s básnickou realitou, básnickou imagináciou a básnickou realizáciou. Ťažiskom zbierky je stredná strofa časť. Sú v nej nerímované verše, ale aj také rozprávacké texty. Obe formy sa však vyznačujú takou mierou rytmizácie, že každé slovo nadobúda povahu nezameniteľnej a nenahraditeľnej jednotky, ktorá so šarmantnou prirodzenosťou zapadá do súkolia ostatných jednotiek. Lyrické možnosti textov takmer vytlačila na najvyš konkrétna metaforika, často zredukovaná do jediného slova, ktoré s prirodzenou dôstojnosťou bojuje o svoje miesto v nahustenom básnickom tvare. Takto sa Šandberikove texty stávajú akýmsi rojom metafor. Každá má svoje vlastné skupenstvo, ale všetky pospolu prinášajú jediné svedectvo, že všetko v
všetky ohrozenia i slasti, všetky životy i smrte, lásky i nenávisti, mentálne i spoločenské premety, všetko je pohyb. Neuchopiteľný, nezvládnutelný, nekonečný. A za všetky nedoviditeľný, iba tušený. Tazberík sa o tom všetkom načahuje, ale nikoho nepresvieča, že na to aj skutočne dotiahol. Napriek tomuto v každom básnickom texte opäť na ostro a s vytrvalosťou skúseného gnostika skúša. Možno z inej strany, možno z iného uhla, z inej pozície, neuspokojeného hľadača, ale vždy je to pokus o dosiahnutie nedosiahnuteľného. Niektoré časti textu sú dokonca vyčiernené a niektoré texty sa končia dvojbodkou. To, čo je za dvojbodkou, je rezervované azda čitateľovi, azda druhej strane zrkadla. Mohlo by sa zdáť, že autorovým božstvom je skepsa, ale nie je to tak. Autorovým božstvom je pohyb. Skepsa je len cestou k pohybu. Skutočnému i filozofované. Skepsa, pretože môže s takým filozofickým, preto môže s takým filozofickým pokojom rozprávať o životných, prírodných i spoločenských drámach, o drámach videnia i poznania, o dráme tvorby i poézie. Jeho posledná kniha je preto nielen vyschopným vkladom do modernej slovenskej poézie, ale je i mnohorávnou výzvou jej kultivovaniu. Dámy a páni, ukážka z literárnej kritiky pána Haloníka. To vyzerá, že sme si to dohodli, ale som prekvapený. No, takže následne si teda môžeme vypočuť aj samotnú ukážku tvorby pána Tazberika. Z inej knihy teda, lebo túto konkrétne nemám. Tú. Jednu básničku, ja, lebo už starej knihy. To, ja mám jednu, ja iné. Z tejto prečítam, toto dostalo tú cenu literárneho fondu. Takže, tak jednu básničku, hej, aby sme tu neunavili, lebo už hovoríme to. Tak báseň s názvom Celkom inak, je to prvá báseň tej zbierky. Začína sa to uprostred zimnej planiny. Priesak mi ticha v texte, bielobou, čo nechce nič a nič si nepamätá. Potom treba ešte pozornejšie počúvať, čakať, zadržať dých úplne blízko uprostred zimnej planiny. Potom povedať. To mlčanie, to som predsa ja. Nie je tu nikto, okrem toho, čo tak mlčí. To musím byť ja. Ten, čo píše a postupne vymazáva z básne všetky slová a zanecháva za sebou holú snežnú planinu bez stôp. Netreba však nijako pochybovať. Podstata básne je za posledným slovom, na okraju vzduchu, v tej bielobe, snehu, len aby sa cezo mňa nestratila. No, vzhľadom na to, že som slúbil, že dneska to bude také kratšie, tak dávam do ešte dve posledné otázky krátke a potom zavolám kolegu Adama Favna Magulu. Taký malý prekvapením pre vás, to niečo vymysleli, a to až na záver. Takže dve posledné otázky. Čo by ste odkázali mladým tvorcom, to je prvá, a vaše plány do budúcnosti a celkovo také vaše posolstvo tohto, celkovo posolstvo vašej tvorby a zmyslu vôbec vášho tvorivého potenciálu? Tak mladých autorov, ja mám blízky vzťah k mladým autorom. Je vyhľadávate? Okrem toho, že som, áno, okrem toho, že bývam v porote, alebo býval som, tak robil som redaktora z
značného počtu debutov. Pamätám, že raz ten Erik Markovič, bývalý predseda asociácie spisovateľov, napísal, možno, že zo žartu, ale napísal to, že mal by som dostať nejakú osobitnú cenu, lebo nikto ako redaktor nedostal, teda jeho autori nedostali toľko cien, takých vyznamenaní. Je fakt pravda, že som veľmi podrobne na tom pracoval s tými autormi, takže z tohto hľadiska mám veľmi pozitívny vzťah mladej slovenskej literatúre a poézii. Čo odkázať do budúcnosti? No. Mne vždy osobitne záležalo na tom, aby tie texty už tých nastupujúcich autorov boli objavné, aby prinášali svojský pohľad na svet, možno aj istú originalitu. A pokiaľ toto sa už podarí hneď na začiatku štartovať, tak je nádej, že to jedného dňa prerastie do veľmi inéčného pohľadu na svet. Pán kolega, ja si myslím, že mladí autori by mali predovšetkým bojovať o svoju dávku samoty. O svoju dávku samoty, to znamená, že nie, že som sám, ale sám viem myslieť, sám viem cítiť, sám viem narábať s textom, sám viem všetko o tom texte. A teda nechcieť sa podobať niekomu inému, to je smrť básnika väčšinou. Niektorí sa z toho vylížu, ale tých je oveľa menej ako tých, čo podľahnú a stratia sa počase. Takže toto, ten básnik musí a spisovateľ musí zniesť istú a často dosť vysokú mieru samotnosti. A to je hrdinstvo. To je možno že aj to najviac, čo sa od spisovateľa vyžaduje. Takže ďakujem vám, páni, že ste prijali pozvanie na náš multižánrový večer. Poprosím potlesk pre našich hostí. A ja zavolám na pódium kolegu Adama Fauna Magu a mám pre vás také malé prekvapenie.